Ako sa zdá, Vianoce sú istým obdobím plným láskavosťou a dobrosrdečnosťou. Hlavne, aby sme vyjadrili lásku pre našu rodinu, priateľov a známych. Celý svet je tiež veľmi zanepráznený hrbou darčekov, dobrými večerami a rôznymi pozvánkami. Pamätám si, že ako maličký som sa na Vianoce veľmi tešil, aby som dostal darčeky. A veril som, že Santa existuje, pretože môj tatko sa vtedy za ňo prezliekal. Tešil som sa, keď napadol kopec snehu, stavali sme snehové bunkre a obrovských snehuliakov. Mali sme pekný voňavý stromček, plný štedrovečerný stôl a všetci sme boli šťastní. Krásne spomienky. Môžem povedať, že toto bol skutočný duch Vianoc môjho detstva. Myslím, že teraz je trochu iná doba a asi tie tradície už nie sú také ako kedysi. Teraz vokol seba vidíme veľa uponáhľaných ľudí, plné parkoviská aut a preplnené obchody. A vypredané rybie file z tresky. A sme veľmi radi, keď sa so svojimi blízkymi stretneme aspoň na pár hodín pri teple domova. Tak si poďme niečo povedať o najznámejších vianočných bytostiach. Krampus. Vo východoalpských regiónoch dodnes pretrváva tradícia Krampusov, sprievodov rohatých demonických bytostí alebo čertov, strašiacich a vyčíňajúcich na večerných námestiach. Pôvod tejto obľudy, nazývanej Krampus, respektívne Bartl, nie je celkom jasný. So samozrejmosťou však reprezentuje pohanské tradície, pre ktoré boli charakteristické rohaté postavy a aj zvieratá. Krampus je vyobrazením diabolského stvorenia, ťažko však určiť, do akej miery bol Krampus reálnym objektom dávneho kultu. Ale jeho podoba vychádza najmä z negatívneho kresťanského vnímania, tzv. Rohatého boha. Krampus sa spája s obdobím začínajúceho adventu. Krampusová noc nastáva 5. decembra, pred dňom svätého Mikuláša. U nás máme pre porovnanie čerta. Prvkami Krampusa sú zvon, zväzok prútov, ktorými bije neposlušné deti a reťaze, ktoré symbolizujú spútané diabla a všeobecne aj pohanských zvykov. Zatiaľ čo Mikuláš deti obláži sladkosťami a úsmevom, Krampus nezbedných potomkov hádže do prúteného koša zaveseného na chrbte. Neposlušné deti potom buď utopí, zje alebo odnesie priamo do pekla. Prosím ťa. Môžeš to zase napraviť. Všechny je vrať. A vezmi si mne. Na pohľadniciach je v dnešnej dobe čoraz častejšie zobrazovaný, ale menej strašidelný, ale o to milší a hravejší čert. Krampus je aj americký fantasy film, natočený v roku 2015. Na Slovensku, ale aj v zahraničí, máme aj Krampus, pochody čertov. Ukážem vám moje zábery, ktoré som natáčal tento mesiac v Biešťanoch. Jola Koturin. Za týmto divným názvom sa skrýva veľmi jednoduchý preklad. Vianočná mačka.
ak si predstavujete rozkošné chlpaté stvorenie, ktoré pomáha Santa Clausovi baliť darčeky, tak ste na omyle. Akokoľvek desivo to znie, Yola Kotturin je diabolská mačka s úmyslom zjesť každé dieťa, ktoré nedostane pod stromček žiadne nové oblečenie. Skrátka, jej vražedné sklony rastú s jej zmyslom pre módu. V skutočnosti ide o islandskú legendu, ktorá siaha do 19. storočia. Vtedy bolo zvykom, že farmári, ktorí stihli spracovať vlnu do Vianoc, dostávali nové oblečenie. Ak sa niekto ulieval, strašili ho práve touto mačkou, bažiacou po ľudskom mese. Dnes túto legendu rozprávajú rodičia svojim deťom, aby ich prinútili robiť domáce práce. Dedo Moroz, alebo tzv. Dedo Mráz. Pribratý starec v modrom kabáte, držiaci v ruke žezlo, nosiaci dlhú striebornú bradu, ktorý chodí na saniach na čele s bielými koňmi. Dedo Mráz je známy najmä zo sovietskej literatúry a z filmu Mrázik. A to je zas čo za zázrak? Je ti teplo, dievčatko? Teplo ti je krásavica. Postava Deda Mráza má podobne ako iní vianoční starci prastaré korene. Jeho pôvod môžeme hľadať v slovanskej mytológii ako jedného z duchovných elementov alebo prírodných démonov. V staroruských knihách nájdeme texty o Moroškovi, démonovi ľadu. Ten vystupuje v príbehoch ako záporák, napríklad ako Baba Jaga. Bol bratom vetra, symbolom zimného počasia a mrazu. Mráz mal podobu starca, ktorý spôsobuje zamrzanie krajiny. Trvalo veľmi dlhý čas, kým sa z pôvodne krutého božstva pána zimy a severu stal darčeky nosiaci Dedo Mráz. Ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Ak sa vám video páči, dajte like, odber a zdieľajte. A v ďalšom videu si povieme ešte tiež niečo o vianočných bytostiach. Ja vám prajem krásne sviatky, pekné Vianoce a užívajte si s rodinou. Ahojte. Moc se mi to líbí. Že jo? Tohle je nejlepší. Opravdu. Ráda se stalo. Páni. Trefila ses. Vážně jo? Chtěl jsem, aby Vánoce byly takové jako dřív. Takhle se to v rodině dělá, Maxi. O Vánocích se nic zlého nemůže stát. Před chvílí mi nakopala zadek panda vánočních perníčků, tak mi věř, když říkám, že to zvládnu. Vy měli někomu zakázat chovat psy. Myslíš, že Howie ho odnesli za ty pomalované kočky? A tak, jak už je to po tisíce let, Krampus nepřišel odměňovat, ale trestat. Nepřišel dávat, ale brát. Why? Santa Claus is coming to town. Gather round. He's making a list, checking it twice. He's gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town.